Ja dokładnie nie nabył, no to wiesz co se. Ja zohnut. Dobre, dobre. Ale hráč to chlapci. Už si hovorí na isku. Jaro, presúvaj sa, Jaro! Do neho, nie to do neho. Lopta beha, lopta beha! Áno, a dve aj štvrť lyžičky do. Ďakujem. Naštartuj! Po na mesto! Keby sme išli prehrať, tak ich tam ani nepustíme, nemôžeš. Počiare! Ale ako tam hrali oni? Pravda. Adam, rozbehni sa! Keď mi dal červenú myselnú, keď mi povedal na trajke, a to som, neviem, či je milé bolo. Čírka! Ležal na lopte a... Ešte, Bernard! Posúvaj, posúvaj. Pusti. Pusti si ju. Poď, naštartuj! To je ono! Ešte! Ešte! Ešte. Vykrúšala, pojdi sa. To je ono, Igor. Ale pojdi sa, čo má byť. Tak poď, Jaro. Tak Jaro vykrúšala. Samuel, veď poď vyššie, ty si útok. Beňo, nie je tam to, Haja, tu ti stojí Beňo sám, nikto pri ňom. To je ono, Aďu. Ostaň, Adam! Samo, ostaň! Poď, Jaro! Ostaň! Poď, Miro! To je dobrá obda. Poď, Samo! Dovol si, Samo, dovol si! Bež, Samo! Samuel, teraz sa rozbehni! Poď! Samo, prečo si nedovolíš? Samo, jeden na jedného, prečo si nedovolíš? Do neho. Vyhraj už niečo. Čírka, Beňo. To je ono. Čírka viacej, poď. To je ono. Poď. Jeden na jedného. Áno! Poď ešte na ruka! Pauli. Ale už padal, rozhodca už padal predtým. Anna Madová. Kde to vidíš? Tak to musí byť. Počkaj na signál. Dobiehajte! Už padal rozhodca. To nemá význam, len to si však. Nemajú výčicu, to bola nová katastrofálny základ. Maťo! Jasné, že nebol faul, všetci sme to videli, rozhodca asi videl. Bol faul. Ale tréner, Je ale to mal potom vyťahnuť, už to mal vyťahnuť pred 16. Jemu sa šmyklo, už ak padal. Padal, ale faul aj tak, takže to je faul. Ale faul už bol predtým, vieš, ale začalo to všetko pred 16. Hej. Ale, aktivnejšie. Že to je kamarát, aj tak jedno na štorky. Ani kávu mi nie. Ne, to musíš prebrať takú loptu. Na svoje. Hore, Jaro! Otočím sa, ku lopte sa Vy ste otočím. dezorientovaní! Loptu sledujem. Jeden blokuje loptu, Miro, tak. Každý za pravo, a Jaro pozadu. Brankár! Poď, Igor, ideš, Igor! Ku nemu, Miro, ku nemu. To je ono. Miro, škod ku nemu, musíš na neho dávať tú loptu. Škoda, ináč myšlenka nebola zlá. Poď. Adam, ostaň na poslednou! Poď! Brankár, nechaj brankár. Brankár. Sánko! Mačík, tak. Keď on ide vykopnúť, nech automaticky Andrej hrá! dopredu, povedz im to. Nie
nečupkaj tam 5 minút na tej loptu. Adam! Na tomto strednom stále! Samuel, veď keď ide Sebastian vykopnúť, tak už šprintuj do brány! Veď ju nechytíte potom tú loptu. Jaro, dvaja, dohodnite sa tam. To je jedno, on si dáva pivo, ja si dám borovičku. Daj Jara! Veď čo? Pojarko! Výborne sam. Uhráme, od Od seba! seba! Preboha, však sa neponúkajme. Jaro, hra! Miro, preberem sa! Ja nehrám. My starí páni, my môžeme hoci kedy, tréner, povedzte mu. On vypiješ a budeš mať... Obor, poď! Dostávajú už istá. Jedno zadný, kozol na pravo, Viktor na bráne. Ideme do lopty! A ja trénerom strednú dole. Čak, tréner. Do prvej lopty ideme. Dávid, strednú loptu. Jarko, neprejde to! Chceš začali trénovať? Pokud super začne. A obhajobu. Ruky! Hore ideme, Vyťahni mu! Poď! Pusti si. Pusti si ju. Máš ty? Dobre, Igor, dobre. Láco, ruka! Miro, bližšie do neho. A doskúšaj, ale to Poďte sa, oni sa rýchlejšie vrátia, ako vy si nabiehate. Do pohybu, chlapci, chytám sloptu, poďme chlapci, ideme sa. Výborne, Jaro! Ti to nezapíš. Hraj, nebolo, hraj. Výborne, Bernard, center! Dobrá. Samo. Boha, čo si robí. Hod normálne, hod tu za hlavu, hod normálne. Igor, Iro, teraz si nabíhajte zozadu. Samo. Denis, aj ty, nabíhajte si zozadu, tak? Dobre, ostávaj tu, nenabíhaj sa. Vy nemáte už... No je ono. A poď do hlavy. Výborne, Denis. A ešte ubrať, Aďo. Poď, šlupy máme, poďte hore! Rýchlejšie, Matúš. Jaro, ty poď sem. Hlavičky, to je ešte, Jaro vyhráš, nebude. Martin, podočiari. Jaro, že vysoký? Jaro vysoký. Nie, rukou. Odpil loptu, Igor, nepoď ďalej. Do neho, videl proti nemu jeden. Poď, založí, poď. Dobrá. A hore. Hore. No, to som... Mňa až tu chpíchlo. Do tej prvej lopty idem. Jeden stačí blokovať, Igor. Podá hlavičku tam, jeden tu stačí. Pod do 16-ky. David na 11, David. Donútra na 11, David. Výborne, Jaro. Nechajú sa Davidovi, tak. A ideme hore, rýchlejšie. To je dobrá lopta, poď Igor. Igor, do lopty. Odskoči mu. Pokojne, Miro, ku Miro nemu. za ňo. Miro, ku nemu. Ešte, pokojne, kľudne. Kľudne, ešte prebohaček sa neplatí, k tým preber. Na zemu daj. Dobrá lopta. Sám Bernard, zakončí. Dušan! Vedel som, že nedá gola, ale aj tak ma to prekvapí. Nevie, absolútne nevie, čo on tam. Sebastian! Také chytáš do ruky! Dobre. Obor! Tá lopta musí spreť!
presnejšie. Offside. Preboha, to čo robia? Pomôž si! Výborne. To je ono, Jaro. Zap. Miro oproti, nečakaj na ňu. Daj na zem tú loptu! Do neho idem. Uhráme tu, hráme, daj, Šírka, poď. Uhraj, to je boha, Kalík, tak tu preberte. Poď, hraj, pokojne. Áno, Beňo, vynikajúco. Výborná, dobre. To nikto nedal, dobre, chýba sa životom, Andrej, strede podľa skľudnite tú hru. Začnite kombinovať trošku. Nechaj padať. Nechaj padať. Čo ten kapet urobí, to je normálne. Pomôžte mu. Ešte mu aj ujne za tým. Ale on je zvyknutý z týždeň tak. Nikto mu neprihral, tak sám robí. To chýba aj so životom, hraj. Počúvaj, to je môj syn. Hej, a to je môj zase, čo To je fauloval. tvoj? Vybaj pýtať, vybaj pýtať. Fauluje za zase. A toto možné? A tu mám druhého. Do prvej lopty idem. Ja som bol tiež taký ty, a potom sa mi toto prihodilo. Ty si bol vždycky, jak. Dobre, obor, bránu. Ja som myslel, že to je dobrá, nebo. Dobrá. Otočte sa. V strede je trošku kľudnejšia medzihra, Denis, to musíme uhrať tie lopty. Mladému povedz, že bude môjmu synovi 2 šumienky a 1 lizátko pýtať, hej? Dobre. Ale poviem, že tu máš dvoch, že ešte toho nevidel. Že ešte toho nie. Problémy s tým. Nech mu nie je ľúto, hej? Dobrá lopta. Poď sám! Autobusom ideme trénovať, hej? Nehodený. Dobrá lopta, Maťo. Jaro, je to zvýni trošku. AR1. Dostali podmienku na pôl. A to bolo ešte možno taká divočina, lebo to bol prvý zápas. Už tam nechytá, nechytá ten chalúbka. Ja viem, že nechytá, ale to už je jedno, ale... Ruky! Poď, Aďo, odozdaj si, Aďo. Dobre, Maroško, dobre, opri sa aj ty, oprite sa, Samuel, nebojte sa. Ostaň Adam na tej plovke. Výborne, Beňo. Aj môj už. Tak. Ruky! Rozprávame tu do hája, tak nebudeme jak vrtoli. Poď. Maroš, neboj sa ísť do hlavičky. Poď, Jarko, dlhú. Poď. Aďo, Beňo. Ty sa budú tak. Odhad. Poď. Však, ja neviem, Matúš, prisá Mačku. Tak dolákaný. Hej. Neverím. Doplašený. No, poď teraz! Poď, Denis, poď! Pokojne, uhráme to kľudne. Presnejšie. Miro, neumieraj. Behaj. Vracaj s robotou. Branka. Zlatú to vždy teda grák, ten Miro stojí tam a díva sa. Lebo keď stratí, tak je ohúňaný a už je zle. Budeme, chlapci. Lopta beha, lopta. Chalani, spresnite to v strede! Do neho. A ťahaj do brány. Do brány! Igor, pozor na offside. No! Výborné, Miro. Vynikajúce, to je ono, myšlienka.
To bolo dôležité. Igor, nebuď si offside, pozor na to. No povedz, teraz by mal chyť, alebo ja som mal gól, tak by mal chyť. Maťo, vyšťuje z toho. Tá 13, ten chlapec tam. To vidíš lepšie zhora. 13 dostal. Obor! Tam musíš ísť na zem. Obor, neboj sa, veď odkopni. Kto dal gól? Však mal by chytať niekto. To ani, to je neuverenie ináč. Tak v príprave neviem, či Do dal 3 góly. neho, Igor. Rozdeľ tu si Rašo. Poprvé, nepúšťaj. Prvé, Maťo! Pre Boha, to nie je normálne. Prečo Pre nie? Boha, Hlavu, Matúš, Maťo! neboj sa! Čo sa bojíš? Však tu hraj futbal. Skočí mu! Poď! Poď, Bernard, poď! Pre Boha, však nechoď do hráča. Choď od hráča. Treba, nedávaj to po výške, keď môžeš po zemi dať. To je ono, Maťo! Poď, Jaro, poďťahni! Tak! To je ono! To je ono! Áno, výborné. Neber si to. Nabíjaj tam, Bernard! Poď, Beďo! Do prdaj! Tak si hovorí, Bernard! To musíš ísť do toho! Ráčov tam ty. Poď sa z neho, poď! Ťahaj ďalej, máš priestor, ešte chvíľku ďalej. Neboj sa. Poď na svoje rýchlejšie. Beďo, keby si išiel, keď som ti kričal, tak dáš gól. Ty si už nevládal? Ja neviem, to je chyba, nedel mne. Maťo, Bednár. Martinko, veď slabšie. Tam, po tejto ľavej strane, tam budeš lietať. To nevadí, to sa stane, ale musíš tam ísť odvážnejšie. Poďte vyšší obor. Jak dáš niekomu pásku kapitánsku, tak ho ani nevidno. Ako je aký mal zápas v Rumove a dneska ho ani nevidno. Dobre, Bolomiro! Denis, väčšia aktivita tam musí byť. Ideme. Adam Oster. Dobrá ľuda. No, ti hovorím, on je úplne, jak dostal pásku, úplne. Komu dá tú pásku? Otočíme sa. Tu hráčov rozdelíme, hovoríme do hajaša, nebuďme tam tak, jak mu vás ideme. Čomu to neuškodí, neviem prečo, ja keď som býval kapitánom, budem sa práve dobre. Na ňom Samko. Boha, Maťo. Bez faulu! Tak. To je ono, Maťo. To je ono. Matúš, Raček, dávaj do autu. Jasné? Poď, Miro! Daj mu ulicu! Neboj sa, Miro, do kýva, veď sa neboj. Poťahni, Maťo. Zastaň, Denis, ale behaj, však tu nechoď po ihrisku. Poď, teraz ober! A teraz traja! Sám. Oj, Miro mu išiel zle. Zle, ale tak sa kýva. Aby sa rozbehol, rozumieš. Dobre, Jarko, áno! Áno, Jaro! Ale čo si nechávame neskutočne? Nevšimni si, že je mokro, že má skrz lopta. Nechávame si ju padať. Úplne mimo. A internet tiež mimo. Pre Boha, čo vy neviete futbol hrať, to je normálne. Lopta beha! David, si tu Šírka, zastav. poď, posúvaj. To je máš. Dobrá. Uhraj. Daj mu. To je on. Daj mu, Denis! posun mu. Tak. Do brány, prečo to preberať na trápu, nečo chvíľa. Dobrá. Gorne obor. Ale zbytočne sa vyťahol, tu kraju mohol ísť viac. Máme, poď. Samo, nedebatuj, zapíska nedebatuj. Samo, preberaj na bránu. David Sojčák. Zastav si loptu, keď si sám. Dobre, Samo, dobre bolo. Denis, väčšia aktivita, to je slabé zatiaľ do hajaci. To musíme robiť, poď. Nie, imitácia.
poď, berte loptu, Jarko, berte, fiskál. Poď, Matej, ber loptu, žite. Asi nie je všetko faul Pánovca. Toto nebol faul náhodou. Otoč sa. Tak ho tráva dostane žltú, no, čo sme povedali. Matej, rozprávate rukami, tak žite, rajte. Poďte. Bravo, nie je práporič bloku, bravo, bloku. Poďme. Musíš byť ty, Beďo! Do neho, ide hore, Denis. Igor, do neho. Teraz mu zober, teraz ho dopáč! Áno, Sárkoň! Ťahaj na bránu! Pokojne! Vidíš? Ja niekoho dole, preboha, niekoho na bránu. Môže to dať, henčo, alebo kola, on dá vedľa bránu. Martin! Vadí do hája to, vadí do práca. Tak nahore! Čo tu špekuluješ? Beno, myšlienka, to neviem, čo si chcel urobiť, a nebolo to nič. Vráti takú trpnú Žiadna hore. myšlienka. Budeš nám ho si kopať. Martin, to isté. Špekulujete. Nevieš, čo máš robiť, zavri oči a vystrel sa na bránu. Nevadí, Bernard, raj. Strašne sa vychybujete, kalani. Vy ste kolmejšie na bránu. Nabehni si, Samko, však si nabehni, čo tam stojíš chovaný? Nič nebolo, neplať, tak si musíš robiť. Čo si? Dobre, Marku. Matúš, stred je tvoj. Do neho, bez falu. Tak, haj. Hajde hore. Poď, teraz rýchli! Dobrá lobda. Poď, Miro! Igor, poď na osaď. Na bránu, priamo na bránu! Poď! Nestoj nad loptou do kývla. Zakončí. To je ono. Zakončí. Maroš! Ježiš, to čo je za centrevento, Maťo, čo si nejedol? Šírka, pre Boha. Neodrážaj to niekde. Dobrá, Matúš. Počkaj si, Sebastian. Poď vyššie, aký sa Makáme. Poďme štáci. Poď, Adam, spadni. Bež sa mnou. Bohato, jak to môžeš nehať padnúť? Viete, Matúš, ten nebezpečí sám sebe. To nie je normálne. To je gólová šanca. Jaro, to čo bolo? Nabehni si, Savo! Niekoho na bráku! Bohato, čo mi to vráti. Hore! To je neuveriteľné, fakt neuveriteľné. Igor je Savo. Poď, Igor! Áno! Pomalé, to je bohato. To je ono, Maťo. Dobre, Maťo. Dobre, Maťo. Nenormálne. Tam je na veľkou 16. Problém je ten kostý trajk. Absolutne žiadny odhad. Žiadny odhad, nič. To úplne, jak keby nerozlišil. Dobre, Maťo. No hráme, chlapci, trošku hráme. Denis, ideme, káni. Všetko na nič. Niekde ako chce až 5 alebo. Samozrejme, ale kultúra sa je niečo židať. Lopta beha. A šírka, poď. Beno, viac do šírky, poď. Viac do šírky, nestoj v strede. Čo ideš po nemu? Poď, Beňo. Nebola Beno po do lopty, nikoho lopty. Benko, no, behaj, poď, miesto neho, Igor. Miesto neho. No ideš, spokojne. Boha, však ty kámo. Nevadí, Igor, poď. No i stále hraj. Hore hlava. Čo
dopredu je zlé. Tomu si dávam. Dopredu je zlé. Adam ide! Poď, Adam! Dopredu je zlé, že ak my sa bojíme. On sa nesnaží, že príde, chápeš? Bez faulu! Uhraj, uhraj! Uhraj! Pre Kališak to uhrajte, pre pána kráľa. Daj mu, posun mu, pozor na obsah. Igor, preboha, ja neviem, či sa nedíva, alebo si slepý. Tak sa pozri na tých hráčov. Za tým bol. Krásna robota. Môžeš sám zájať, tu postaviť máme. Poď, hod to poriadne. Poď. Dáni, Matúš, neboj sa života, neboj sa pre Boha aj s robotou. Maťo, však ho trošku ukludne, to je normálne. Tak si tam našal vlastný golešik. Maťo, ste tam traja! Duša! Utekaj do 16-ky! Dorivia, ešte! Poď! Poď, Jaro! Mároško, na čo si šiel do múru tam? To musí byť obsah. Veď preto je zapíšať. Sebastian! Na čo sú ti traja v múre? Čiari! Tak ale hen tak mu dá tiež začínek, namiesto toho, aby zašlitroval, a to tam chá do toho kúta. Neviem, ty kokos, to je taký alibizmus, že väčší alibizmus nevidím. Ty si nimi hráč. Chlapci, pokojne, kľudne, prihrávka do nohy. No, nebojí sa hrať futbal, poďme. A už si rozdielujeme hráčov. Rozprávame, hovoríme a tým pádom sa trošku uvidíme. Čo tu stojíte ako ja neviem čo? Na tvoje... Poďme chalani, ideme ešte, dáme ešte jeden, poďme. Pod do hlavy, Denis. Výborne, Denis, vynikajúco. Hráčov si obsazujte. Mároš, nahrajte si to. 3 metre od teba. Každý hráča. Čo si požičal? Samo! Poď! Do pohybu. To je ono, Igor, výborne. Nepúšťaj to pre Boha ťa, prosím. To je ono, výborne Matúš. Nepúšťaj Matúš loptu za seba. Hlavičku mi. Pravda. Bež. Pre Boha, čo? Už sa bojí dopredu. Výborne. David. To je ono, Maťo, vynikajúco, Maťo. Samo ostať! Jaro, nevracaj sa. No, to je normálne, Jaro. Vracia sa s tou loptou. Lopta beha, to je ono. Šírka. Bez gole známa. Pre Boha, však to uhrajme do chlapci. Lopta. Poď, Šírka, poď sa. Kučiare, berem. Ponúkajte sa mu, Jaro, nestojte tam, poďte už hráme. A nikto neponúkate do hry, nikto. Jednu loptu neuhráme. Dobrá lopta, Igor, dobre, nevadí, Igor. Kľudne. Dobrá, hej, pekne, výborne, Jaro. Ale či on ide pre lobby a tu na títo traja sa díva, že čo? Oni všetci traja tam musia ísť. Ja ti hovorím, to je, oni nehrajú dneska, to neponúkajú sa do hry. Dívajú sa na jedného, že čo on urobí. Chlapci, presnejšie lopty, lopta do nohy. Nehrám na náhodu pre pána kráľa. To bola náhoda ako remeň. Že tam nikdy prestali hrať aj superi do prasa. Obor, ako? Nemôžete, že tam bol sám. No ideme hore. Výborne, Denis. Uhrajme to už konečne pre Boha. Výborne, Fernand. Franka.
Matúš ti hrá. Nebojte sa hrať. Pokojne, Jaro. Nenormálne dobre. Poď. To je ono, vynikajúco. Nevracaj sa z toho útoku. Na mňa sa chcela, aby si šiel voľnejšie. Miro, čo ty tam robíš do síle? To nepochopíš. Iro, ale na hrod choď! Tak nie ste obráni pre Boha. Výborne, Bernard! To je ono, poď cez ne, poď! Trajšie, ešte. Dobre, dobre bolo teraz. Miro, sústreď sa na to. Bernard, vynikajúco! Dobre, otočíme sa. Vidíme sa, chlapci. Výborne, Jarko. Vynikajúco. To je ono. Daj mu to, tak. Poď jeden na jedného, poď! Dušan, lebo nepodávaj loptu. No do čiary, kde to tam ti dá? Áno, Viro! To nebolo. To bolo dobre, Viro! Otočíme sa. Rozprávame si okolo seba. Zadirigujeme sa. Niečo majú. No tak oni A páči to na nás, lebo my sme tam slaví v tej obrane. teraz to bolo oplet. Tam to tak horí, predom keď to kopnú. Matušil sa tak bojí, to som ešte nevidel takto On bojetu. je ako dlhší doby, aspoň psychicky, vieš, on sa bojí hrať. Neviem prečo až tak. Jaro tiež. Jeden, kľudne. Vyrež ju! Ja neviem do hajači, nevieme si prihať loptu. Ešte! Nevieme si prihať loptu. My sa naháňame, my sa uškleme. Dobre, poďme sa natlačiť tu, Denis. Aha, rýchlejšie, poď. Hore, Dám si, a hraj. Dobre, A hraj, máme. čierny, haď. Čierny máme, jasne, poď. Aj do pohybu ideme tam, do pohybu. Andreju, tak. Dobre, to je ono, Matúš. Poď, Igor, poď! Nie je takto ľahko, Jan, to môžem urobiť. Jeden, vrát sa, Denis. Dobre, Andrej. Naši, dobre. Hore, Andrej, hore. Teniriska, Igor, vyššie, Igor, Denis. Výborne, Samu. Boha, chlapci. Jak vás ten dvoch môže urobiť? A úplne zbytočný detský faul. Samu, ospravedlň sa aspoň. Nie je normálne. Toto je jediné nebezpečné, čo oni majú toto. My to tu schopní mať. Jeden blokuje loptu. Do prvej lopty tam musí byť. David, polieha na seba. Ďalej, choďte, Miro. A neuhývam sa hlavne. Komentujte rozhodcu. Takéto fály detské samo, to nie je normálne. Fakt. Na špičku. To je ono, Matúš. A teraz ju vyvez! Poď! Ahoj ešte, Poď, Miro! sem. Faul. Špíka.
Miro, to není krivda, Miro. Však hraj ďalej. Tým je to životom, každý ukrivený.